Dobrý večer, pán Leško. Môžem vás na sekundu vyrošiť? Iste. Označili ste ma v jednom zo svojich rozhovorov za kriminálneho luhára. Nie, pán Leško, počkajte, ja sa vás chcem spýtať. Vy ste povedali, že som kriminálny luhár, pretože táto správa, ktorú tu mám, tvrdí, že došlo k obsahovej manipulácii. Pán Leško, moment, niečo o mne tvrdíte, na základe čo vás naozaj už môžem žalovať. Tu máte trojstranový dokument. Tu mi len ukážte, na základe čoho to tvrdíte. Kam utekáte? Prečo meníte zrazu smer? Pán Leško, ja chcem od vás jednu jedinú vec. Ukážte mi, tvrdíte, že som kriminálny luhár o mne a nemáte ani tu. Že nahrávka bola podrobená technické úprave za účelom zlepšenia zrozumiteľnosti. To, čo hovoríte vy, že bola, áno. Ale odstavec predtým sa hovorí, dostupnými metódami a prostriedkami boli zistené znaky charakterizujúce manipuláciu s nahrávkou. Takže táto správa rozlišuje technickú úpravu kvôli zrozumiteľnosti a táto správa obsahuje tvrdenie, boli zistené znaky charakterizujúce manipuláciu s nahrávkou. S veľkou slávou bolo oznámené, že Kriminalistický ústav urobil analýzu nahrávky, ktorú sme púšťali tu na našej tlačovej konferencii. 100-krát sme povedali, že tá nahrávka je zložená z 2 nahrávok, boli tam 2 výroky a povedali sme, že sme upravovali nahrávku z hľadiska zvuku, aby bolo dobre počuť, či to ľudia rozprávali. Ale nie, oni utekajú a všetci vy ako baráni zverejňujete, že tu je nejaká nahrávka. Však jasné, my sme upravili zvuk a bolo to zložené z 2, tak ako sme povedali aj predtým. Áno. Vy ste mladý človek. Mali ste niekedy marihuanu? Áno, raz v Holandsku. Môj problém, a ja, ako je to trápne, ale priznám sa k tomu, ja neviem fajčiť, ja neviem proste ten dech dostávať do plúc, tú cigáru zvládnem, lebo to ide iba do úst a von. No, to viem. Ale dostávať ten dech do plúc, ja fyzicky neviem, proste som sa to nenaučil, nikdy som k tomu blízko nemal, to znamená, že vlastne hoď som marihuanu mal, tak som vlastne nemal, lebo som ju vydychoval von. Takže viete, kto toto prvý povedal? Bill Clinton v 90. rokoch mal tzv. Didn't inhale. Okay. To som priznal, že to som nevedel. To tvrdíte, áno, jasné. Čiže mali, ale nebali. Mal som v Holandsku, kde to bolo, myslím, legálne, dúfam. Jasné, šikovne z toho kľúčkujete, pán Kaliňák. Ja chápem, že sme vo vojne s novinármi, že nás nemajú radi, že si o mňa asi myslia, že som sopliak, ktorý som sa sem dostal iba cez meno. Presne tak. A útočíte na nejakú osobu. Dobre, cez môj aby vek to nemám bolo 30, to je absolútne kľudnejšie, chcem povedať. Niekto by už mal tejto vláde pripomenúť, že takéto pokojné, demokratické protesty sú len modernou, civilizovanou variantou, alternatívou k občianskej vzbure a nemilosrdnému prevratu. Čapice hore, Slovensko dole.